Skúsme začať najprv tým útokom na verejnoprávnu televíziu. Ide o zákonnú zmenu, de facto zoštátnenie. Asi sa nemusíme skrývať, že to tak nie je. Sice tie koncesie zrušila ešte vaša vláda, pán Heger, ale nenahovaríme si, že zase by to asi urobili aj tak. Ako dôvod ministerka Šimkovičová uviedla, že sú v RTVS informácie len jediného spektra a jedinej pravdy, najmä pri téme Ukrajiny a covidu. Tak teda myslela asi to, že vakcíny sú bezpečné a zachraňujú život a Ukrajina sa bráni proti agresorovi a teda Rusku. Tak je tam nejaká iná pravda? Existuje tam nejaká iná verzia týchto udalostí pri covide a Ukrajine? Tak samozrejme, že to je len zástera, niečo povedať musia. Už som sa dnes večer stihol vyjadriť, že mi to, čo sa dnes odohráva na Slovensku, pripomína 90. roky minulého storočia. No, tak si pamätám, ako to bolo aj vtedy a teraz to na mňa dýcha znova. Začalo to tým, že teda dosadili svojich ľudí, asi to meno aj pamätám, ale neviem, či je nevyhnutné ho vysloviť. To Kubiš, či to? Kapusta, redaktor. No, ale vyslovme, jasné. No, tak zo dňa na deň som zistil, že aj keď som líder opozície, tak mám zamknuté vráta. Nebol som pozvaný za celý rok do jednej jedinej relácie a nakoniec som sa rozhodol pre bicykel. Ja som urobil kampaň v 98. na bicykli, pretože som sa nevedel dostať do médií. No, tak obávam sa, že zase to tu máme. Potom je tu ešte druhá aktuálna téma, okrem RTVS, a to je zahraničná politika. Ako vážne sú, pán Heger, tie narušenia našich diplomatických vzťahov? A trošku to uvediem, možno pre tých, ktorí to nesledujú tak podrobne, teda stretnutie s ministrom zahraničných vecí Ruska Lavrovom, ktoré bolo v podstate poslednou kvapkou pre Českú republiku. Napätie vo V4, asi nezmyselné, akože predvolanie, nepredvolanie v skutočnosti holandskej veľvyslankyne pre nejakú marginálnu debatu v Prahe, plus aj kritika britského veľvyslanca. Tak ako vážne narušuje pozíciu Slovenska a niečo, čo asi môžem povedať, že ste obaja ako premiéri asi budovali s odsťou v zahraničí a pomerne úspešne, tak ako vážne to môže ohroziť tie zahraničné vzťahy Slovenska? Ďakujem pekne za túto zdvorilú otázku, lebo myslím si, že každému je jasné, ako vážne to je a to je práve ten príklad Českej republiky, pretože tá stupnica tej vážnosti sa ukazuje, ktoré krajiny prestávajú s nami komunikovať a keď bratský národ nám vypovie spoluprácu na úrovni vlády, tak to je najvážnejšie z vážnych. To je, myslím si, že úplne najčervejšie sukno. No a čo máte na ten argument Roberta Fica, že to sú len také nezmyselné zdvorilostné rokovania vlády? A čo má povedať? Najprv rozprával o tom, a teraz zoberme si ten kontrast, však on bol ten, ktorý tesne po voľbách rozprával aj pred voľbami V4 oživíme a to bude proste, V4 musí byť silný formát, to budeme držať. A dobojoval tak, že ani nie o pol roka sa mu rozpadla aj V2, môžeme povedať. Čo bolo najsilnejšie púto vždycky. Toto je naozaj fenomén. Áno, V2 s Maďarskom, nie? Áno, vytvoril nový formát V2 s Maďarskom. Tam som rád, že ste to načetli, lebo ja si spamätám aj pri tej, keď hovoríme o tej televízii, si pamätám, keď boli V4 a stretávali sme sa ako premiéri, tak Viktor vždycky sa zvykol pochváliť, keď sme mali V4 u ňoho, že tu sa nemusíte báť, tu nebudú žiadne, z našej televízie nebudú žiadne otázky, naši novinári sú vycvičení, všetko je zabezpečené, tu ste úplne v bezpečí. Takže to tak, to ukazuje, kam chce Robert Fico tú slovenskú televíziu alebo hviezdu, alebo ako sa to bude volať, dostať, aby proste mal médium, lebo tie ostatné médiá on umlčí, však neodpovedá na otázky a podobne. Ale to je len taká defenzíva, ale práve, jak ste povedali, tá slovenská televízia má byť ten formát, kde bude robiť promo tejto vláde, bude to presne tie detičky a podobné reportáže, ktoré majú ukazovať. A sám to aj povedal, že voliči Markízy, alebo respektíve diváci Markízy ho nezaujímajú, to nie sú voliči, ale by sa inak čudoval. Ja si tiež myslím. A určite teda vidíme, že ho zaujímajú diváci slovenskej televízie, ale aj rozhlasu, kde určite bude teda dominovať a zrejme, tak ako ty si nemal možnosť sa ukázať, tak je možné, že môžeme očakávať, že sa tam ani žiadny opozičný politik už potom dlho neukáže. Ministra Blanára sa dokonca dotkol argument, pozeral som teraz cez víkend jeho debaty, myslím, že Martin Dubeci mu hovoril, že to je úplne iné, keď sa s ním stretne americký minister zahraničných vecí Blinken, hoci ten sa s ním v poslednej dobe nestretol, ale hypoteticky, a že teda my sme malá krajina a že to ako nemá zmysel. Tak on sa na to akože urazil, že či sme my niečo menej ako Spojené štáty americké. No, to sú všetko len tančeky, lebo ako Eduard Heger pred chvíľou povedal, niečo hovoriť musia. Nevždy dokážu pred tými novinármi ujsť. Tak je jasné, veď ja som sa s Lavrovom stretol 10 krát.
Ale povedzme, to bolo v období, keď sme si ešte mysleli niekedy okolo roku 2003-2004, že Rusko bude nejakým spôsobom partnerom Severoatlantickej aliancie. Však Putin bol vtedy normálny chlap. Bol som pri tom, keď George Bush na ňo kričal Vlado, Vlado, alebo na ministra zahraničnej veci Iggy, Iggy Ivanov. Čiže to bola úplne iná doba, ale dnes prosto sme vo vojne. A to tomu Rusom je treba dať jednoznačne najavo, nielen kanónmi, ale aj diplomatickými spôsobmi. No, čiže tá diplomácia na všetky štyri svetové strany, to sa vám nepozdáva, hej? Sa mi to vôbec nepozdáva. Respektíve, viete, ona môže byť na všetky štyri svetové strany, ale poprvé musíte vedieť, kde je sever. Nie? A potom musíte vedieť, že kde sú priority. Keď neviete, kde je sever, tak sa mocete, sa plantáte a to nemôže dobre dopadnúť. To je katastrofa, čo Slovensko dnes predvádza v oblasti zahraničnej politiky. My nemáme kamaráta, ako povedal Heger. My nemáme kamaráta, my nemáme spojenca, ani veľkého, ani malého. To nedopadne dobre. Takáto krajinka ako Slovensko a takto situovaná v strede Európy, my potrebujeme kamarátov. Ja len tak doplním, že áno, zdá sa, že nevedia, teda nie, že zdá sa. Vidíme, že nevedia, kde je sever, ale určite vedia, kde je východ. Predstavme si, že by tie voľby vyhral Peter Pellegrini. Aj to tak zatiaľ podľa tých prieskumov vyzerá. Nemohol by to byť príbeh ako napríklad ten Michala Kováča. On predsa tiež vstupoval do toho úradu ako spolustranník Vladimíra Mečera, ako niekto, kto s ním zakladal HZDS. Aj Vladimír Mečer ho považoval za svojho človeka a potom sa dostali do konfliktu a bol mu najväčším súperom. Tak nemôže to byť príbeh Petra Pellegriniho? Môže. Môže. Viete čo, nie je to moja šálka kávy, Peter Pellegrini, aby sme si rozumeli od začiatku, ale nie je to ani Robert Fico. Ja som v lete počas kampane hovoril, že máme smer A, smer B. Je tam popočná šnúra a je tam dlhoročné priateľstvo. Ale zase aj moje skúsenosti hovoria, na tom príklade Michala Kováča ste to veľmi pekne ilustrovali, že keď si sadnete na toho koňa, ten svet zrazu vyzerá inak. A osobne si myslím, že ak by aj vyhral Pellegrini, tak bude veľmi rozmýšľať, ako bude s tým mandátom nakladať. A tak trošku si myslím, že aj verejnosť, aj politici by mu pri tom premýšľaní potenciálne mohli trošku pomôcť, aj keď verím, že vyhrá Korčok. Áno, môže sa to stať aj u Petra Pellegriniho, lebo vždy to závisí od osobného rozhodnutia toho človeka. Ale ja tú trajektóriu momentálne u Petra Pellegriniho nevidím a neviem, čo zásadné by sa muselo stať, aby z neho bol ten Michal Kováč. Pretože ten Michal Kováč, ktorého som ja poznal, bol človek hodnôt, bol človek slova. Áno, možno to bolo v tom čase lojalita, ale bol to človek, ktorý mal naozaj pevné hodnoty a podľa nich sa správal. A ja, pravdu povediac, nevidím pri správaní Petra Pellegriniho, že čo sú tie jeho oporné piliery, jeho hodnoty, na základe ktorých sa on rozhoduje. Pretože tam nevidím nič. Tie rozhodnutia nie, že nekorešpondujú s jeho slovami. Tie sú úplne opačné. Ja si spomínam na tú vetu, ktorú keď bol v prezidentskom paláci krátko po voľbách, keď pani prezidentka sa stretávala s jednotlivými predsedami strán a jak tam zastavila, povedal, ja nebudem žiadna podržtaška a to my proste budeme tu zabezpečíme, aby bola dôstojná koalícia jedno s druhým a za pár dní bolo všetko inak a teraz tie kroky, či už si zoberiete trestný zákon, akékoľvek, vôbec všetká legislatíva, ktorú podpísal zdržovanie vlastne trestného zákona, aby mohol ísť pani prezidentke. To sú všetko kroky, ktoré ukazujú tak neskutočnú lojalitu Robertovi Ficovi. Ja tam tú trajektóriu nevidím. Pán Heger, ako vlastne vyzerá vzťah premiéra s prezidentom? Vo vašom prípade s prezidentkou. Ako často komunikuje premiér s prezidentom? Akým spôsobom, čo si SMS-kujete, alebo signalujete, alebo telefonujete, alebo sa stretávate vždy osobne? Ako vlastne toto funguje? Všetko, čo ste povedali, je v tom zahrnuté. Tak ja si pamätám len... Aj smajlíky ste si posielali? Aj smajlíky sme si poslali, áno. Ale keď na to bola príležitosť, aj keď teda musím povedať, že ja viem, čo to znamená byť predsedom vlády v krízach. Neviem úplne, čo to znamená v takých tých pokojných chvíľach. Takže my sme riešili veľa vecí. Či už to bola, keď vypukla vojna na Ukrajine, komunikácia s partnermi, pretože tam má aj prezident svoju rolu v tej zahraničnej politike. Ten prezident má veľmi silnú rolu. A to opäť ukazuje, že je dôležité, aby tam bol človek, ktorý
pozná aj sever, nielen východ, ale aby ste teda nemali pocit, že tu robím promo. Takže áno, tá komunikácia záleží od situácie, ale prezident má, viete, u nás na Slovensku vnímame častokrát, že je to taká reprezentatívna funkcia. Ale ten prezident má niekoľko veľmi kľúčových a úplne že zásadných funkcií, ktoré nemá nikto, kompetencií, ktoré nemá nikto iný. My na Slovensku v prvom rade nemáme ani Senát, Hornú komoru, čiže všetky tieto kompetencie, tej protiváhy, tej brzdy má prezident. Uvedome si, že prezident vymenúva ústavných sudcov. Ja si pamätám v roku 2019, určite si spomeniete so mnou, to sa tiahlo mesiace, kedy áno, ešte v koalícii Roberta Fica, teda Petra Pellegriniho, mala zvoliť ústavných sudcov, ale bol Andrej Kiska, potom pani prezidentka, sa stala prezidentkou a oni strašne kalkulovali, že ako to urobiť tak, aby ten prezident musel vybrať toho spomedzi tej dvojičky ich sudcu. To sa tiahlo mesiace, tam nad tým maturovali v tej Národnej rade a my sme kritizovali, že však ten ústavný súd je nefunkčný, proste chýba viacero sudcov. Takže tam vidíte tú dôležitosť toho prezidenta, že keď zastupuje ľudí, tak sa môžete spoľahnúť, že objektívne rozhodne a keď je to len podržtaška, nenapadá ma naozaj lepšie slovo, vlády, tak v takom prípade proste ani nemusia riešiť, koho zvolia si, navolia svojich. Ivan Gašparovič hovoril, že ako by člen Smeru, tak môžeme to aj týmto nazvať. Proste sú aj prezidenti, ktorí viac spolupracujú s vládou, rozumiem, čo hovoríte. No, Ale nie, viete, tam tá spolupráca je úplne prirodzená, vždy musí byť. Vždy musí byť, pretože sú to ústavní činitelia. Tí traja ústavní činitelia musia spolupracovať pre dobro krajiny. Ale ide o to, že koho záujmy hájite. A hovorím, ten ústavný súd je jedna vec, ale generálny prokurátor, vymenovanie generálneho prokurátora, to je tiež kompetencia unikátna práve prezidenta. Aj disciplinárne stíhanie inak generálneho presne prokurátora. Tak, presne tak. Pán Zurinda, viete si predstaviť, že dajme tomu, hypoteticky by teda ten Ivan Korčok vyhral v druhom kole a bude v nejakom konflikte s Robertom Ficom, asi prirodzene, keďže stoja aj teraz proti sebe. A teda prezident Korčok by zavolal premiéra Fica do paláca a on by povedal, že neprídem. No to si viem veľmi živo predstaviť. Na jednej strane Ivan dnes v rozhovore, neviem, kde som to zachytil, povedal, bol to titulok toho rozhovoru, že nebudem vyhľadávať spory medzi inštitúciami a že je teda pripravený, keď bude zvolený, sa rozprávať aj s Ficom. Na strane druhej Fica poznáme pomerne dobre. No. Čiže to, čo ste namodelovali, je skôr pravdepodobné ako nepravdepodobné. Čiže môže aj neprísť. Môže aj neprísť, bude demonštrovať, že mnohé kompetencie má silnejšie ako prezident, lebo to, čo Eduard Heger hovorí, je pravdou, ale pravdou je aj to, že keď mu vláda nedá v štátnom rozpočte peniaze, tak bude v nepríjemnej situácii. Celý prezidentský úrad napríklad ilustruje. To robil Mečerkova, čo ide? Áno. Škrtal rozpočet? Áno, okrem iných vecí. Čiže nerobím si ilúzie o vzťahu, ak sa Ivan Korčok stane prezidentom a keďže máme Roberta Fica premiérom, to bude ťažká doba. Dnes pani Kovačič-Hanzelová nie je doba na rezignácie, na odchody. Normálni, slušní nesmú odchádzať. Dnes je doba na to, aby sa znovu prejavili charaktery a nech to neznie nejako, viete, príliš poeticky, pateticky, ale dneska je doba, keď autokrati, diktátori sa spoliehajú na náš strach, že nás ovládne strach. Proti tomu sa treba vzbúriť. Nesmieme premýšľať v intenciách, že nás Ficovci zadlávia. Nezadlávia. Treba sa schopiť postaviť a vyhrať. Znovu vyhrať. Tá normálna, slušná väčšina na Slovensku sa musí zomknúť tak, ako sme sa zomkli za Mečiara a musíme ten zápas vybojovať politicky. Aj opozícia sa musí trošku pozbierať. Už len jednu vetu mi dovol. Ďakujem veľmi pekne, ale už len jednu vetu, lebo viete čo, veľa hovoríme o Mečiarovi, o Ficovi a málo hovoríme o tom, že na tej opozičnej strane sme nejaký rozbabraní. A ja som toho taký trošku ponervózny. Nemyslíte si, že sa Fica nezbavíme najbližších 8 rokov, ak berieme do úvahy, že preferencie Smeru a Hlasu napriek valcu proti demokratickým inštitúciám neklesajú? Ja si to nemyslím, pretože je to v našich rukách. Je to aj o vašom rozhodnutí. Robertovi Ficovi sa to podarí iba vtedy, ak my neurobíme nič. A teraz nemyslím my dvaja, ale všetci, ako sme to, aj my dvaja, ale samozrejme
tá časť verejnosti, ktorej na tom záleží. Pretože my musíme výjsť z tej svojej zóny komfortu a musíme sa začať rozprávať s našimi príbuznými v rodinách a podobne, aj keď to nie je príjemné, a konfrontovať ich a pracovať na tom, aby sme im otvorili oči. Ja si myslím, že dnes to Slovensko je veľmi polarizované, ale ten rozdiel, kde má Robert Fico a jeho koalícia navrch, je veľmi malý. A my niekedy ostaneme taký sparalizovaný tým, že však tú celú veľkú väčšinu, ktorú oni majú, my nezmeníme. Ale my nepotrebujeme presvedčiť celú väčšinu. My potrebujeme ten jazyček na váhach, tých pár percent, ktorí sú aj vo vašich rodinách, v našich rodinách, s nimi rozprávať a robiť to dovtedy, kým sa to zmení. A ja si myslím, že 3,5 roka je dostatok času a dá sa to aj skôr, len nesmieme byť len prizerajúci sa, ale musíme aktívne robiť aj práve v tých našich rodinách. Že tie sociálne siete sú silný nástroj pre politikov, ale vieme, že keď sa rozprávate so svojimi blízkymi, tak áno, tá atmosféra vie zhustnúť, vie byť ťažká, ale keď sa toho nezlaknete, tak viete ju zmeniť. A toto je, myslím, že jediná odpoveď na to, aby Robert Fico tu nebol 8 rokov. Verte, neverte, beriete, neberiete, mne médiá nikdy neprekážali. Rešpektoval som to a naopak si myslím, že je našou psou povinnosťou zabezpečiť, aby zostali slobodné. Nikdy som žiadnemu novinárovi sa nevyhrážal, pani redaktorka, nikdy som žiadneho novinára neurazil. A to, že bolo medzi nami napätie, však to je normálne. Ja som chápal ako malý premiér malej krajiny, že no, do koho má tá mediálna oblasť byť a triafať sa, ak to nie je premiér. Však to je úplne normálne, to je prirodzené. To je istá forma kontroly. Čiže akokoľvek niekedy som bol poštípaný a mal som pocit veľkej krivdy pri kauzičkách. Keď počujem kauza Vláčiky, tak sa mi nožik vo vrecku otvára. Hovadina na 29. Rozumiete? Ale povediac toto, jedným dýchom dodám, že vždy budem robiť všetko preto, aby ste mohli slobodne písať, slobodne hovoriť. Aby médiá boli nezávislé, slobodné. Slobodu sme chceli v 89. Sloboda je najväčšia hodnota, ktorú keď si necháme zobrať, tak znova budeme žiť pod ruskou čižmou alebo nejakou inou totalitou. A to nesmieme dopustiť. Ja by som k tomuto prianiu, ktoré bolo smerované vám, novinárom, doplnil to, že ja by som vám prial, aby vás bolo viac. A prečo to hovorím? Aby ste nemuseli byť vyslovene také produkčné mašiny, ktoré musia častokrát chrliť články, spracovať reportáže a urobiť 3 nahrávky do jedných večerných správ a podobne, pretože vidím, že keď som to porovnal opäť so zahraničnými novinármi, tak oni majú omnoho väčší komfort na to, aby pripravili ten svoj výstup, či už je to článok alebo reportáž. Tým pádom idú o mnoho hlbšie do danej témy a keď sa s nimi aj ako politik rozprávate, tak sa rozprávate s partnerom, ktorý rozumie tým súvislostiam a rozumie im pomerne dostatočne. Ja si pamätám, že rozhovory, ktoré som mal pre či už BBC alebo Welt, Spiegel a tak ďalej v zahraničí, tak to boli ťažké rozhovory, ale na konci dňa ste s nimi mali veľmi dobrý pocit, lebo sme sa rozprávali veľa obsahu. A ja vidím, že dnes novinári naozaj musia veľa chrliť a častokrát idú po povrchu a vy ani nemáte čas vysvetliť tomu novinárovi, že tú otázku, ktorú položil, on vôbec netriafa podstatu tej veci a ani neviete s ním natoľko do takej miery diskutovať. A je to samozrejme aj tým, koľko majú médiá na Slovensku financií, na to, aby dali vám priestor na váš rozvoj a podobne. A väčšinou teda vidíme, že tí novinári sú aj možno takí, čo dostanú tie úplne top joby, kde rozprávajú s politikmi, sú aj starší. Ale tým sa nechcem nejako dotknúť veku, ale odráža to práve tú skúsenosť. Takže myslím si, že toto je to, čo tá novinárska branža potrebuje, aby mala viacej priestoru ísť do hĺbky a v takom prípade aj tá diskusia nie je taká povrchná, vie byť hĺbšia a nemusí byť tak negatívna, lebo vie ísť do podstaty. Môžem byť aj trošku osobný? Môžete. Heger kandiduje, ja nie. Ja si to môžem dovoliť. Chcem aj vás osobne silno povzbudiť. Viem, že žijete nepríjemnú dobu. Trošku som sa začítal v posledných dňoch, tak chcem vám dodať odvahy, nesmiete sa zľaknúť vagabundov, postaviť sa a vrátiť sa tam, kde ste boli silnejšie a smelšie a odvážnejšie.